Strýka Imricha, ktorý koncom 70. rokov zamrzol pri lyžovačke v Tatrách, našli a rozmrazili. Teraz žije v novej rodine a objavuje internet. Dnes strýko Imrich uvidel autá zo súčasnosti. Na internete. Západňarské. Ak strýko Imrich hľadá auto, stačí ísť jednoducho na www.zoznam.sk. Vum, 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 vum. Chcem riadne fáro, chrobák ročník 71, áno, áno. Na zozname je plno nových modelov, ale našťastie preňho aj No ojazdených. to sú mašiny. Ešte aj ušetrí, lebo nemusí kupovať inzertné časopisy. Na internete si ľahko nájde najlepšiu ponuku a dohodne aj kúpu. Na budúce si strýko Imrich nájde novú prácu. S internetom od T-Komu. Čo? Ja?